V žiadnej dobrej cukrárni nesmie chýbať vanilkový struk a preto nechýba ani v našej Lidl cukrárni. A ja vám teraz ukážem, ako si pomocou neho vyrobíte doma naozaj dobrý vanilkový cukor. Struk si rozrežeme nožom na polovicu. Pracujte opatrne, aby ste sa neporezali. Nezačneme krájať úplne od konca, kúsok si necháme a poriadne silno zarezávame, až dostaneme dva takéto samostatné pláty a vnútri, vidíte, tu už sú tie nádherné, tmavé, voňajúce zrniečka vanilky. Tie môžeme použiť samozrejme do krémov, pudingov. Nesmie vanilkový struk chýbať v žiadnom crème brûlée napríklad. No a takýto vanilkový struk takisto používame. Môžeme ho dať do mlieka, keď varíme vanilkový puding, vanilkové mlieko, alebo, ako som už spomínala, urobíme si domáci vanilkový cukor. Do nádoby s cukrom jednoducho vložíte vanilkový struk a necháte ho v uzatvorenej nádobe, môžete premiešať a potom vám ten cukor nádherne prevonia vanilkou a máte svoj vlastný domáci vanilkový cukor.